Takže prvá otázka na vás je, kde čerpáte svoju kreatívnu energiu? Kreatívnu energiu čerpám v ľuďoch okolo seba, v príbehoch, ktoré prežívam s nimi dennodenne. Píšem ženské romány, takže ja celú tú inšpiráciu, ktorú vkladám do svojich kníh, čerpám v ľuďoch, pri stretnutiach s nimi, pri besedách, autogramiádach a v podstate tam, keď načerpám také tie prvé ich príbehy, osudy, ich zážitky, ich veci, ktoré ich tešia, ktoré prežívajú, ktoré ich prípadne aj tie dámy, tie ženy a dievčatá trápia, tak z toho vznikajú v podstate tieto moje knižky, samozrejme s môjim autorským vkladom. Postavy vo vašich knihách sú inšpirované reálnymi ľuďmi alebo sú fiktívne? Sú inšpirované reálnymi ľuďmi, ale ja tie osudy a príbehy ich rozpracúvam vlastnou fantáziou, takže naozaj sa snažím, aby každá tá postava, každý ten príbeh a vôbec celá kniha mala trošku aj reálny podtext, reálny podklad. Ide mi totiž to o to, a to sa snažím v každej svojej knihe, v každom románe, aby moje čitateľky a čitatelia mali pocit, že píšem priamo o nich, a veľmi ma teší, keď si potom prečítam po vydaní knižky, ich listy alebo maily, alebo mi povedia pri osobných stretnutiach na besedách, že sa v tej knihe našli. Že si tam našli v tom príbehu niečo také, ako keby to prežívali práve oni. Že si tam našli niečo také, že naozaj zažili nejaký problém alebo z niečoho sa tešili a v tej knihe tie pocity, ako keby si prečítali vlastné pocity. Aké knihy preferujete, prípadne ktorú knihu máte momentálne rozčítanú? Ja síce v ostatných rokoch píšem najmä romány pre ženy, ale čitatelia, moje čitatelky, čitatelia sú prekvapení, že ja romány čítam naozaj úplne minimálne, a ak, tak sú to väčšinou romány mojich kamarátok, spisovateliek, lebo som veľmi zvedavá na to, čo ako píšu, ako sa im darí, a vzájomne si knižky aj vymieňame, lebo sa veľa kamarátime. Ale ja osobne skôr čítam politickú literatúru, politologickú literatúru, rada čítam životopisy známych ľudí a najmä politikov. Momentálne mám rozčítanú knižku, opäť som sa vrátila k obrovskému dielu Henryho Kissingera Umenie diplomacie, a rozčítaného mám aj Baracka Obamu a jeho skvelú knižku Cesta za snami môjho otca. V tej knihe vidno aj ten ľudský rozmer Baracka Obamu a to sa mi na ne veľmi páči.